Chceš si vylepšiť tým, ale nemáš koiny? Tak určite zajdi na stránku MMOXP, kde si môžeš kúpiť lacné FC24 koiny a pri objednávke použij kód FUZI pre 5% zľavu. Každopádne nakupuj opatrne, lebo je tam riziko banu. Takže čau ti, dešam vám toho videu, sme pri ďalšom iefc 23 kontente počas FUTY z proma. Sorry, že včera nebolo videjko, ale bol som teraz chorý, alebo ešte stále kvázi som. Preležal som posledné dva dny. Každopádne ideme sa na to pozrieť. Včera som iba videl, že vyšiel Fekir, takže si ho iba v rýchlovke ukážeme a pozrieme sa na to, čo nám vidieť dneska, čo je konkrétne streda. Takže poďme sa na to pozrieť. V Objectives nám vyšiel Met Target. OK. Takže dokopy tu máš v krátkosti proste iba 4 zápasy, potrebuješ ho dohrať a dostaneš tohto tu targeta, ktorý je prímiová, prémiová karta, takže linkovať bude jak nič. 4-5, ľavák vyšší stredný 183 cm LOLKOSDZSZ, takže aj zálohu môžeš zahrať. A vyzerá dosť pohode, 99 prihrávky má, hodíš mu nejakú skálu a vyzerá dobre, či už ako záložník alebo, alebo krajný back. Má, pfú všetky playstyly na prihrávky, dokonca 3 má playstyly plus, takže to je dosť nice. To bude, reálne táto karta bude mať podľa mňa najlepšie prihrávky v hre, lebo má 99 prihrávky, doslova 99 na každý stát má všetky playstyly na prihrávky a má 3 playstyly plus na prihrávky a potom tu má ešte standardní situácie Takže jo, toto je dosť zaujímavá karta, um, myslím si, že na objektivu minimálne hovorím zaujímavá a veľmi easy na získanie, takže toto by som povedal, že celkom W objektiv a vyzerá to, vyzerá to dosť cool. A v sezónich nám nevyšlo nič nové, Milníkov vyzerá, že tiež nič. Keď sa pozrieme do evolúcií, tak tu osobne neočakávam asi nič. Väčšinou evolúcie vychádzajú nejak v piatok, sobotu, nedelu a potom už ich moc nevydávajú, takže asi si počkáme na ďalšie evolúcie až do piatku. Typujem. Každopádne, keď sa pozrieme ešte do SBC sekcie, tak môžeme vidieť, že v výkonách nám dneska nepribudol nikto. A vo výzvach tiež nič, v upgradoch... Mm. V Abgrironu nám včera vyšiel tento tu 93 plus player pick, by the way, vyzerá relatívne zájmovo, ale neviem vôbec, ako to v ňom padá. A, okrem toho, m -m -m, myslím, že tu nepribudlo dneska nič nové. A, v hráčoch nám dneska vyšiel niekto, Dynamická Dua, ou, oh. Ok, dostaneš 7,5 kp, keď to splníš obidvojo, Okoču a Kanu, uh, Dynamické Duo za ich tri triumf v roce 1996. Á, ah. OK, takže 88 z Totova alebo Toc a dostaneš tohto tu okoču, ktorý vyzerá náhodou celkom dobre, 99 dribling, pozrieme sa na neho bližšie na futbine, lebo tu si ho neviem rozkliknúť, ale vyzerá fajn za easy 88 a potom za 86 je tu ešte tento tu kanu, ktorý tiež náhodou nevyzerá zle, jo. OK, to je cool koncept, takže máme tu dynamické duo. Škoda, že tam není nejaký lepší pack za skompletizovanie obi dvoch, že aspoň by si bol trošku odmenený, že keď robíš dva, tak dostaneš bonusový balík, ale je to iba 7,5 pack, takže kvôli tomu balíku to nikto robiť nebude. Každopádne, vyzerá to celkom cool a okrem toho nám včera vyšiel tento tu Fekir, ktorý má proste 5-4, iba SOZ môže hrať a statovo je to nie veľký upgrade oproti jeho predošlej Champs karte, ktorú mal v Objectives a dostal tam tuším Tiki takú plus naviac. Takže je easy na splnenie, jo, ale možno mohol byť ten upgrade malinko, malinko väčší. Každopádne dnešný kontent vyzerá v celkom pohode. Poďme sa pozrieť, pozrieme sa preistúť, či nemáme nejaký loading screen, typujem, že asi nie. A pozrieme sa na to, čo nám teda vyšlo dneska v SBC a Objectives. Takže rozklikneme si aj toho fakera ešte zo včera. Jo, aby som vám ho ukázal, tak môžeme vidieť, že oproti tej Champs karte, je to fakt miniatúrny upgrade, jeden Playstyle Plus navyše, zmenil sa jeden Playstyle Plus, Relentless na miesto First Touch, ktorý už teraz nemá, takže vraj, možno, že trošku väčší upgrade mohol dostať, jo, aspoň nejakú 96-ku, 7 lebo niektorí ho majú aj v evolúcii, vrátane mňa, mo môžeš mať vlastne túto kartu a reálne táto karta je v podstate to isté až na ten 4. Playstyle Plus, jo. takže je to trošku škoda, plus táto karta má dokonca ešte viac pozícií, PKL-ka, táto nemá žiadnu pozíciu, takže za mňa v pohode SBC, ak nemáš toho Champs Fekira, tak by som povedal, že je to stále W SBC, lacný a je fakt dobrý in-game, s tou Champs kartou sa mi stále hrať celkom fajn občas, keď ho mám v týme, uh, takže môžem odporúčiť, každopádne pre tých, čo máte toho Champs Fekira a nebude ho máte evolvnutého, tak to asi nie je nejaká mega potrebná karta, jo, ja tiež neviem ešte, že či ho budem vôbec robiť, N nedáva to akože nejaký, není to proste veľký rozdiel, takže toľko k tomu. Uh, Poďme sa pozrieť na toho okoču, 150 tisíc, jeho karta predtým stála nejakých 60 dačo um, a môžeme vidieť, že oproti tej karte je to celkom veľký upgrade, plus 4 na všetko, 5-5, um, plus má finesu, incisive pass, to je dobré, trickster je taký, že eh, relentless je OK, takže playstyle plus nemá úplne najlepšie, ale má finesu a má incisive pass, jedine čo by si ešte chcel, tak je technical, ale uh, okrem toho, má aspoň obyčajný technical, uh, má tu finesu, čo je fajn, má 99 dribbling, takže mu pravdepodobne hodíš houk, ja mu dostaneš strelbu do dobrej, do, dobrej do dobrých čísiel, pace bude mať dobrú príhavky, budú OK a myslím si, že za 150k za hero kartu z 5, 5 v Premier League sa akože nejak moc nedá stiažovať, takže pomerce na výkon tejto SBC by som povedal, že je proste dosť pohode, jo, je to ferovo nacnené, no a Kanu, ten bude vychádzať na menej, nie? Však, počkaj, to je nejaká debilina. Ja, jasné, takže samotný okoča ľudia bude stať iba 100k, jo, tak to je ešte lepšie a samotný kanu bude stať 67k, dokopy to bude stať 150k, ak urobíš obi dvoch, takže jo, už to chápem. Čiže kanu, jo, môžeme vidieť gigantický upgrade oproti jeho UCL karte 4.5, ako má výšku? 196 cm, čiže Ariel Plus, um, Power header obyčajný, jasné. Chip shot je o ničom, power shot a rapid sú fajn, aerial je fajn na takého vysokého hrata, takže toto bude ďalší hrotový útočník na spôsob proste uh, drogbu a tak ďalej. Takže na hlavičky bude určite zabíjak, hodíš mu pravdepodobne engine, jo, engine alebo prípadne hook, ak by si chcel čo najlepšiu strelbu. A bude opäť. Určite bude in-game niečo také ako napríklad Sorlus. Takže za 50k by som povedal, že celkom dobrá cena. Keďže fakt ako bude, bude veľmi dobrý in-game na tie hlavičky, na tie centre. A je to hero karta. 50k stojí proste za to určite. Takže myslím si, že obidvaja z týchto stoja za to. schválne koľko je napríklad najlacnejšie 95k? Len tak pre info. 30k. Jo, ako za mňa, za mňa proste obidvaja obi obi hráči sa podľa mňa oplatia spraviť a ešte nám vyšiel tento tu uh, tradeable totové upgrade jasné a potom toto tu Grades of the game team of the tournament or footy team one upgrade ok za 110k mm. a nemôžeš tam peknúť ikony jo je tam proste great of the game hero čiže ikony tam nie sú hej great of the game hero team of the tournament alebo footy s tým jeden. Veľmi taký zvláštny pack, um, že tam sú teda iba hero karty, ikony tam nemôžu byť. Zvláštne, zvláštne. Mm, neviem, či toto úplne stojí za to, skôr by sa možno išiel do tohto, čo vyšlo včera. Path to Glory, Maker mark, Team of the Tournament, e, toto zase GOTG Heroes alebo Footies. Uh, je, je, to player pick, takže v tom je to aspoň trošku zaujímavejšie. Každopádne obidvaja sú proste takí klasickí risky, jo, jednoducho, že pravdepodobne ti asi nepadne nič extra. Každopádne toto Dynamic Duo uh, cením, dúfam, že toho budú robiť viac, lebo myslím si, že je to cool. Jediné, čo by som tomu vytkol, je, že mohli dať nejaký lepší pack za splnenie obidvoch, nejaký 50k pack alebo niečo také, nech to akože aspoň trošku motivuje, že urobiť ich obidvoch, lebo ten pack je o ničom, povedzme si na Čiže Toľko k tomu. Každopádne, ja by som povedal, že celkom, celkom, W content na dneska. Takže zatiaľ inak o týme 2 nemáme žiadne líky ani nič na ten spôsob, čiže uvidíme, čo nás čaká. A ešte som zabudol tohto tu targeta pozrieť na futbine. Ja vám hovorím gigantický upgrade 4-5 a hodíš mu pravdepodobne skálu. Jo? a to je proste, čo s ním spravíš a bude dobrý, či už ako krajiny back alebo ako záložník. Takže toľko k tomu. Toľko k tomu, to bude všetko, užite sem šupni like, testom odber za písku a pre kontentu a uvidíme sa pravdepodobne zajtra o 19. Čau, ľudia!